Takže ľudia, ahojte, tu je nový video, poviem niečo, čo sa stalo. Teraz čašte, ľudia, lajky, odber, ináč posúť na tým, čo stalo. A máme tu nový videjko, že hej, že tak niečo vybuch, že keď plyn, hej, a taký blesk vybuchnul jak plyn, taká hruba bola veľká ústova, že cíp, a to si vedelo. A sa začalo padať, taký malý dešť. A my sme si robili v lese. No a čau, my si to končovali, ako si to robili, hej. A my sme sa trapili ja, Rásťo, Matej, Peter, keď sme sa sanovali a my sme sa furt len zažovali, hej. No a my sme si krátu, hej, kamaráti, no a o čo sa stalo, že... No a... blesk udrel do toho, hej. No a myslím si, že čo to bolo, lebo som sa zľakol, všetko trie, všetko lísť, stromy, tak to som mu nabíjal. No a naša chata môže udrieť na zem, lebo taká chata bola. No a myslím si, že keď to môže chamúť, hej. No a u nás tých ujov, tu bude, chodí u tých, to sú moje pašty, Čarné more, jak ja, pašta. No a u trampolína vyšla z dvora, chápete tomu? Vonka dvora vyšla trampolína. A mne strom. Vonka. Chápete tomu? No a pašte, ako to je, paštam. Hore. Tam pašte. Hore, a chápete? Je zvláštne, chápete, jak to môže trampolína zvonka. Nie všetko, až tam. Pada dáš, čas už má. Keď to nič vedáme. A my si ukážeme ďalej. No a tam má trampolína. Vonka na tým zemi, áno. No a je to taká vec. To som aj zľak, čo to má znamenať ľudia, no chápem tomu, ale je to dobrá vec, hej, ale ináč nepotrebujem, že by také bolo ešte jedno raz, to nepravím. To moja vec, lebo išli sme na chatu, bolo veľmi teplo. A ja som povedal Petrikovi, joj, že budeš môcť dať za toto, že by bolo toto, trošku dáš. A to má chyba je, ale trvalo, bo veľmi horúco bolo. Asi máme 1,5 mesiaca, bolo tak horúco, že som s ním mohol, že som holý. No dobre, majte sa pekne a čo ste sa vedeli, že majte sa pekne. Čo z toho, takže majte sa pekne, ahoj, čau. Neveríte, pada dážď, to je ohromné. Pada dážď, ale veľmi ohromný. Až taký blesk tu buchol, že som sa veľmi bál. Páš tam, si pičo. Hore, až mi zjebalo, pomoc.